Dnes testujem novú Kiu EV9 rady GT Line, čiže tú vyššiu radu. Táto nádherná priestranná Kia ponúka veľmi veľa krásnych vecí aj zvonku, aj znútra. Napríklad tieto LED matrixové svetlomety, ktoré ponúkajú vlastne to, alebo zabezpečujú to, že aj v noci, alebo teda za tmy, vidíte presne tak ako za denného svetla, čo je úžasné pre bezpečnosť. Má nádherné, obrovské 21-kové zriatinové kolesa a mne osobne sa teda páči ten kontrast medzi bielou a čiernou, ktorý je napríklad na tomto aute. Je to nádherné. Napríklad každá žena, ako aj ja, ocení, že nemusí stále v kabelke hľadať kľúče, ale príde k autičku a takto si ho krásne nádherne odomkne. Ukážeme si, aká priestranné autičko je vzadu. Ja toto veľmi oceňujem, keďže mám takmer 1,80 m. Veľmi veľa priestoru, či už pred sebou, alebo aj hore. Opriem sa naozaj veľmi veľa miesta. Tuto sú veľa úložných priestorov, kde si môžete poukladať či už pre deti, alebo na kávičku, na čokoľvek. Skvelé na tomto aute je, že máte ovládané aj elektricky zadné sedadlá, ktoré si môžete posunúť dopredu, dozadu, ale aj opierku, ktorú si môžete pospinkať napríklad. Keď sa v takomto kolose veziete, tak myslím, že tu bude naozaj úžasný spánok. Ďalej, toto auto, vlastne táto verzia je 6-miestna a dajú sa zdvihnúť aj tie ďalšie dve zadné sedadlá a aj otočiť oproti sebe, aby možno tí 4 spolujazdci, ktorí budú vzadu, mali väčší komfort. Tuto sú také skvelé tlačítka na druhú aj tretiu radu, čiže viete odtiaľto ovládať aj druhú radu, aj na tretiu radu sedadiel, čiže viete ovládať odtiaľto aj tie druhú radu napríklad, takto, keď si chcete posunúť. Zdvihneme, tak si ukážeme, že sú naozaj komfortné a priestranné. A aj keď zdvihnete tieto sedadla, poskytnete tým pasažierom veľa miesta, stále tu ostáva dostatok miesta na úložný priestor. Samozrejme aj tu vnútri sú rôzne také veci, ktorým sa ja nerozumiem, ale myslím, že muži by tomu rozumeli. Naozaj krásne, veľké, majestátne auto, využiteľné vo všetkých sférach. A ja teda by som také auto chcela aj do práce, aby sme mohli všetky tie veci, ktoré stále nosíme na naše podujatia, všetky športové pomôcky, ktoré prevláčame, myslím si, že tuto by sme do toho natlačili 3-krát viac ako do bežného auta.